Vítajte v tejto sérii Zápas za skutočné evanjelium. Toto je prvé vyučovanie v tejto sérii, kde sa pozrieme na vieru. Čo je skutočnou biblickou vierou? Čo to znamená veriť v Ježiša Krista? A môžete byť v cirkvi po celý svoj život a budete šokovaní z niektorých vecí, ktoré s vami dnes budem zdieľať. Prečo? Pretože môžete byť v cirkvi, môžete mať vieru v Boha, môžete dokonca čítať svoju Bibliu a stále úplne nepochopíte, čo to skutočne znamená mať vieru. A čo to skutočne znamená veriť v Ježiša Krista. A tak dúfam, že ste pripravení na toto vyučovanie a veľmi sa teším. Naposledy to bolo také úvodné video a teraz je vyučovanie číslo 1, kde sa pozrieme na vieru a na vieru v Ježiša Krista. Od posledného videa som vlastne urobil ešte jedno video, kde hovorím o známom apologovi Ravi Zachariášovi a ako sa ukázalo, že žil dvojitým životom. Klamal všetkých nás, zaviedol nás všetkých. Je to smutné, jeho priatelia, rodina, tým, že žil dvojitým životom, ukázalo sa, že mal niekoľko afér, mal nahé fotky a komunikoval s niekoľkými ženami. A to pokračovalo mnohé roky. A to všetko teraz vyšlo najavo skrze jeho vlastnú cirkev a teraz skrze správy. A ja som vlastne urobil o tom video, nie že by som chcel ukázať palcom na neho, vlastne som hovoril o inom mužovi v tom videu, ale urobil som to video, aby sme sa zobudili, aby sme porozumeli, že my sa potrebujeme vrátiť k skutočnému evanjeliu. Tá vec, to nie je len, že by sme potrebovali viacej zodpovednosti. Tá vec nie je len, že by sme potrebovali viac kontroly, ale tá vec je evanjelium. My sa potrebujeme vrátiť k skutočnému evanjeliu, o ktorom čítame v Biblii. A skutočné evanjelium je evanjelium, ktoré môže vyslobodiť ľudí od hriechu. A v tom videu, ako som urobil o Ravi Zachariášovi, môžete vidieť linku naň pod týmto videom. Hovorím o skutočnom evanjeliu. Hovorím o tom, ako môže vyslobodiť ľudí od hriechu. A ja som dostal na to video veľa odpovedí a jeden muž mi napísal, najskôr, keď som bol vyslobodený prvýkrát, bolo to ťažko tomu uveriť. Viem, že to môže znieť čudne, ale bolo to také nové pre mňa. A ja som zistil, že každý deň ja môžem jednoducho povedať, ja už viacej nemusím hrešiť. Ja som slobodný. Ako po chvíli, ako som získal tento život. A bol to muž, ktorý žil v cirkvi mnohé dlhé roky. Veril v Boha predtým. Modlil sa k Bohu, ale nebol slobodný. A keď prvýkrát zakúsil túto skutočnú slobodu, bolo mu to ťažké uveriť. A povedal, že to znie zvláštne, ale že to bolo také nové pre ňoho. A toto je to, čo my vidíme. Vidíme ľudí, ktorí chodia do cirkvi po dlhé roky, ktorí zakúsia zrazu túto slobodu a je im to tak ťažké uveriť tomu a znie im to čudne a je to pre nich také nové. A my sme volaní k tomu, aby sme boli slobodní.
A to je to, čo evanjelium robí. Vyslobodzuje ľudí od hriechu. A tak pozrite si to video o Ravi Zachariášovi, ak ste ho nevideli. Ale to nie je to, o čom budem teraz hovoriť v tomto videu. Teraz budem hovoriť o viere. Čo je skutočná viera a čo to znamená veriť v Boha? V poslednom videu, ktoré som urobil v tejto sérii, Zápas za skutočné evanjelium, dostal som naň veľa odpovedí. Ďakujem vám všetkým za vaše komentáre. Bolo veľa dobrých komentárov a komentáre, ktoré aj použijem v tomto videu. A zvlášť niektoré využijem v ďalších videách, kde budem hovoriť o pokáni, o krste. A jeden z tých komentárov tu bol, že niekto napísal: Ďakujem ti, že robíš takéto video otázok a odpovedí. Ja som ťa sledoval už po dlhý čas a ja chcem poznať pravdu. A ja tu chcem povedať, to je naše srdce. To by malo byť na srdci, na nás všetkých. My chceme poznať pravdu. A my nespoznáme pravdu, ak nehľadáme. My nespoznáme pravdu, ak sa nebudeme pýtať otázky. My nespoznáme pravdu, ak sa nechceme zmeniť. A potom tu píše, ja som vyrastala vo viere, že len viera spasí. A myslela som, že je to tak. A ja by som chcel povedať, že ona verila, vyrastala v cirkvi, v prostredí, kde verili, že len viera spasí. Nie je pokánie, nie je krst, ale len stačí veriť, aby si bol spasený. A ona si toto myslela. Ale potom, tu píše, ja som zistila, že pokánie je tiež veľmi podstatné. A chcem sa uistiť, že som porozumela, čo skutočné pokánie je. Nech ťa Boh žehná za to. My potrebujeme porozumieť, čo skutočné pokánie je. A budem o tom hovoriť v nasledujúcom videu. A píše, dnes ma zaskočil tvoj komentár, že hovoríš, že nestačí len veriť, že Ježiš zomrel, bol pochovaný a bol vzkriesený, ale že potrebuješ veriť v Neho ako v osobu. Nikdy som to nepočula predtým a dáva mi to veľký zmysel. A tak ďakujem ti za to. A tak ona... Ju zaskočil ten komentár, ktorý som povedal, že nestačí len veriť, že Ježiš zomrel, bol pochovaný a vstal z mŕtvych, že potrebuješ veriť v Neho ako osobu. Skutočne to musí ísť dole až ku vzťahu. Pretože to nie je tak, že by Ježiš zomrel, bol pochovaný, vstal z mŕtvych, odišiel do neba a zrazu zmizol. Nie. Ježiš je živý dnes. On je tu dnes. A my potrebujeme mať s ním vzťah. A ako ona vyrastala v prostredí, kde verili, že len viera stačí, a ona potom zistila, pochopila, že je tu aj skutočné pokánie, že je tu viac. A teraz píše, že hľadá pravdu o krste a o ďalších veciach. A to je nádherné. Ale poďme pokračovať a hovorme o viere. Čo je skutočná viera? A keď hovoríme o viere, ja by som mohol urobiť 10 YouTube video na tému Iba viera stačí. Je tak veľa, čo by som mohol o tom hovoriť. Ale v tomto videu ja sa pozriem na vieru
čo je viera, čo slovo viera znamená. Čo je viera a čo viera nie je. Čo nie je viera. A tak budeme hovoriť o viere, potom budeme hovoriť o tom, že viera versus skutky, tá fráza viera versus fráza viera sama stačí na spásu. A potom sa pozrieme na to, čo znamená veriť Ježiša Krista. Čo to znamená veriť v Krista. Pretože čo uvidíte a pochopíte je, že je tu skutočne veľké nepochopenie vo svete toho, čo sa týka, čo je viera. A čo to znamená veriť v Ježiša Krista. A zvlášť robím toto video, pretože v ďalšom pokračovaní, kde budem hovoriť o pokání a potom budem hovoriť o krste, sú tu ľudia, ktorí povedia, nie, ty nám kážeš skutky. Nie, Torben, to hovoríš zle. Stačí len viera a všetky tieto argumenty. A potom ja budem zápasiť proti tomu v ďalších videách a potom budem upoukazovať na toto video. Choďte a vráťte sa k tomuto videu, pozrite si to. A tak my chceme položiť základy. Ten najväčší problém dnes, ktorý je, a ja som trochu o tom povedal v úvodnom videu, je naše grécke zmýšľanie. My máme grécke zmýšľanie. Tým spôsobom, ako chápeme a rozumieme veciam. A keď hovoríme o viere, viera, to grécke chápanie toho, čo je viera, je, že môžete veriť jednej veci vo vašej hlave a môžete robiť úplne niečo iné. A tak viera sa stane viacej takou filozofiou, akýmsi spôsobom chápania, rozmýšľania namiesto konania spôsobu života, ako žijeme. A prišiel som s príkladom v úvodnom videu a budem trochu o tom hovoriť. Pred niekoľkými rokmi som študoval náboženstva a moja učiteľka v tej škole povedala, keď sme začali študovať židov a židovskú vieru, povedala, keď sa teraz pozrieme na židov a na židovskú vieru, musíte porozumieť tomu, že židovský spôsob viery niečomu je, že keď oni veria tomu, robia podľa toho. A nie ako my tu na západe, kde môžeme veriť jednej veci a robiť úplne niečo iné. A to vlastne ona povedala. A hovorila to správne. Povedala to správne. Že my na západe, my máme chápanie, že môžeš veriť jednej veci a robiť úplne niečo iné. Ale to nie je židovské chápanie. To nie je biblické chápanie. To je grécky spôsob myslenia. A my by sme mali byť opatrní s tým a mali by sme odstúpiť od takéhoto chápania a mali by sme sa vrátiť k biblickému chápaniu toho, čo sa týka viery. A tak, s čím by som rád začal, je pozrieť sa na vieru v Biblii a ukázať vám, že tá biblická definícia viery nie je gréckou definíciou viery, že môžeš myslieť jednej veci v tvojej hlave a že môžeš robiť niečo iné.
A ja o tom počujem všade naokolo. Ak niekto zomrie, počujem to znovu a znovu. Keď niekto zomrie, niečo ako o, a potom hovoria o tej osobe, ale niekto povie, hej, ja verím, že sú doma s Bohom, lebo mal vieru v Boha. Nebol to niekto, kto by to ukázal, alebo by hovoril o tom, ale určite mal veľkú vieru v Boha. Čo? Alebo niekto, že tá osoba povie, že tá osoba mala silnú vieru, ale nehovorí o tom, ale povie, že to je súkromná vec, že to nezdieľa s ostatnými. Ale to nedáva zmysel. Nemôžeš mať vieru a držať si ju niekde v súkromí. Pretože viera je všetko, čo si. Viera je to, čo je vidieť. Ty ukazuješ, čomu veríš. Ty môžeš vidieť na osobe, čo tá osoba čomu verí. To je viera. Môžeš to vidieť v osobe, čomu verí. A ak niekto, ak nevidíš v ľuďoch, ak životy ľudí neukazujú ich vieru, tak nemajú vieru. Nemôžu mať vieru niekde vnútri schovanú a žiť niečo úplne iné navonok. To nie je biblická viera. A samozrejme, viera začína, ako Biblia hovorí, čoho je srdce plné, to hovoria ústa, to ide von. A úplne rovnakým spôsobom, ak máš vieru, to pôjde von z tvojich úst, to je prvá vec. Vyznáš. Tá vec, že ty veríš, ale nehovoríš o tom, že je to niečo súkromné, to je klamstvo. Viera nie je nikdy súkromná. Ale to, čomu veríš, to ide von z teba. Najskôr skrze tvoje ústa a potom po druhé skrze všetko ostatné v tvojom živote. Ale poďme sa pozrieť na vieru. A pôjdeme do listu Židom v Biblii. A v liste Židom, a ja to mám aj tu na počítači, v liste Židom čítame o tom, ako Mojžiš, hovorí sa tu o Mojžišovi a o tom, ako Izraeliti boli vyslobodení z Egypta a ako kráčali okolo na púšti a ako vlastne žili zle a Boh zahubil mnohých, zabil ich na púšti, ale niekoľkí vošli do zasľúbenej zeme. A to bol príbeh, o ktorom sa tu hovorí. A skočíme do príbehu, pretože vám chcem niečo ukázať. V liste Židom kapitole 3 sa hovorí o Božom pokoji a môžeme tu čítať o tom, ako Izraeliti ako kráčali s Bohom po 40 rokov a žili v hriechu a potom Boh sa nahneval a povedal, že nikdy nevojdu do jeho pokoja. A to čítame v liste Židom 3.12 potom. Hľadte, bratia, aby snáď nebolo v niekom z vás zlé a neverné srdce, ktoré by odstupovalo od živého Boha. A tak autor tu hovorí o tom, ako Boh sa nahneval voči týmto ľuďom v tom čase. A potom autor poukazuje smerom k nám a hovorí, že my by sme sa mali uistiť, aby snáď nebolo v niekom z nás zlé a neverné srdce. Aby sme my, podobne ako oni,
sa neodvrátili od živého Boha. A tak problém s nimi a problém s nimi je niečo, čo by sme my nemali mať. Je neverné srdce. A to je problém aj dnes, že majú ľudia neverné srdce. A potom, ak pokračujete v čítaní, v ďalších veršoch, môžete prísť k veršu 17, kde sa hovorí o tom, ako Boh sa na nich hneval 40 rokov a ako oni hrešili a popadali na púšti. A potom je tu verš 19 v rovnakej kapitole 18, a ktorým, že prisahal, že nevojdu do jeho odpočinku, ak nie tým, ktorí čo? Ktorí neposlúchali. A je to zaujímavé tu, pretože my čítame o, že problém bol, že mali neverné srdce. A potom my čítame, že ktorým, že Boh prisahal, že nevojdu do jeho odpočinku, ak nie tým, ktorí nepovedal, ktorí mali neverné srdce, ale povedal tí, ktorí neposlúchali. A potom si povieš, hovorí o, že problém bol nevera, že neverili Bohu, nevera, alebo bol problém neposlušnosť. O čom hovorí? A ešte to bude jasnejší, kde čítame v ďalšom verši, pretože ďalší verš, ktorý tu vidíme, je, a vidíme, že nemohli vojsť pre neveru. A tak, čo tu vidíš, je, že autor listu Židom, on sa prepína medzi neverou a neposlušnosťou. Prečítajme si tie dva riadky tu. Židom 3.18 a Židom 3.19. Počúvajte. A ktorým, že Boh prisahal, že nevojdu do jeho odpočinku, ak nie tým, ktorí neposlúchali. A vidíme, že nemohli vojsť pre ich neveru. Čo sa tu deje? To mi úplne prehodilo myseľ. Takže oni nevošli, pretože neposlúchali, alebo nevošli pre ich neveru. Čo to je? Je to neposlušnosť, o ktorej sa tu hovorí, alebo je to nevera, o ktorej sa tu hovorí? Áno. Je to to isté, pretože je to to isté. Je to len naše grécke zmýšľanie, že my si myslíme, že nevera a neposlušnosť sú dve rôzne veci. Ale v Biblii je to jedno a to isté. Ak pokračujete v čítaní v ďalšej kapitole, vidíme to dokonca o mnoho viac, pretože v kapitole 4 pokračuje, že im to neosožilo, pretože sa to nezmiešalo s vierou tých, ktorí počuli. A tak sa hovorí o viere. A v ďalšom verši hovorí, že teda nevojdu do odpočinku, lebo neuverili.
A potom niekoľko veršov ďalej čítame opäť, že nevošli kvôli neposlušnosti. A potom ďalej tiež vo verši 11 hovorí, že by sme nemali nasledovať ich príklad neposlušnosti. A tak v kapitole 4 pokračuje a hovorí, že nepočuli s vierou, hovorí, že neuverili, potom hovorí o neposlušnosti a opäť o neposlušnosti. A tak o čom autor listu Židom hovorí? Hovorí o neposlušnosti, alebo hovorí o nevere, alebo hovorí o poslušnosti a hovorí o viere. Biblia, v Biblii je viera a poslušnosť, alebo viera voči poslušnosti, to sú synonyma. A rovnako nevera voči neposlušnosti sú synonyma. Je to jedno a to isté. Je to jedno a to isté. A tak vždy, keď čítame v Biblii, že niekto uveril Bohu, to nebolo ako v gréckom zmýšľaní, že niekto zrazu povedal, o, aha, ja verím tomu v mojej hlave, tomu všetkému. Áno, možno to takto môže začať, ale potom to príde k tvojmu vyznaniu a potom k skutkom. Ak to nepríde k skutkom do tvojho života, to nie je skutočná viera. Tá viera nie je dokonaná, dokončená. A takto sa pozeráme na vieru v Biblii. Biblia nehovorí, že viera je nejaká vnútorná filozofia. Biblia sa pozerá na vieru ako vonkajší skutok toho, ako to žijeme. A tak vždy, keď v Biblii čítame o niekom, že uveril Kristovi, to nie je len nejaký mentálny stav, kde zrazu si povie, áno, ja verím, áno, možno to tu začne, ale potom to prejde do vyznania a potom to bude žiť skrze svoje skutky. A tak až keď to budeš žiť skrze skutky, vtedy to je dokonané. Vtedy je to skutočná viera, vtedy si skutočne uveril. A kde v Biblii sa hovorí teraz, keď si uveril, tak toto je. Ale grécke zmýšľanie je iné. Nie, to je len v hlave a nepotrebuješ to podľa toho konať. Stačí, že to máš v srdci. A to je omyl, ktorý je z pekla. A keď to vidíš takto, tak môžeš vidieť, že mnohí ľudia, ktorí vyznali, že veria, v skutočnosti neveria. Mnoho ľudí, ktorí si myslia, že majú vieru, nemajú vieru. Prečo? Pretože neposlúchajú. A ak sa chceš pozrieť na seba, môžeš ísť a pokúsa prečítať kapitolu 3 a 4 z listu Židom, kde o tom čítame. Čiže kapitola 3, 18 je neposlušnosť, 19 je nevera, 4, 2 sa hovorí, že sa to nezmiešalo s vierou, 4, 3 sa hovorí, že uverili, 4, 6 hovorí o neposlušnosti a 4, 11 hovorí o neposlušnosti. Je to jedna a tá istá vec, o ktorej sa tu hovorí, len sa tu obmieniajú slova, ktoré majú ten istý význam. A tak potrebujeme začať tu, potrebujeme porozumieť,
čo skutočná viera je. Potrebujeme sa vrátiť späť k tomu, čo Biblia hovorí, čo je viera, a nie ku gréckej definícii viery, ktorá sa nejako dostala do cirkvi. A namiesto počúvať o tom, ako ľudia hovoria, že veria, pozrieme sa na ich život, čo robia. A tak to je viera. Viera je zjavená skrze skutky. Viera nie je mentálny stav, je to život, ktorý žijeme. A ak pokračujeme v liste Židom a pôjdeme do tej známej kapitoly 11, ktorá je celá o viere, so všetkými tými úžasnými mužmi Božími, ktorí uverili Bohu. A čo tu čítame? My čítame o Abelovi, Noém, Abrahamovi, Mojžišovi, Rahab, mnoho ľudí, ktorí uverili Bohu. Ani jeden nemal nejaký mentálny stav v mysli, nikto nemal o tom filozofiu, ani pre jedného to nebola len nejaká intelektuálna záležitosť. Nie, to boli skutky. Oni uverili Bohu, keď urobili niečo. A my tu môžeme čítať o tom v liste Židom 11. Môžeme si o tom niečo prečítať. Vierou doniesol Abel Bohu väčšiu obeť než Kain. Vierou Noé postavil archu a zachránil rodinu. Vierou Abraham zanechal svoje miesto a išiel na iné miesto. Vierou, keď Abraham obetoval svojho syna Izáka, vierou Mojžiš vyrástol, keď ho Sára porodila a schovala. Vierou Mojžiš opustil Egypt. Vierou Rahab zachránila špiónov. Vierou a vierou a vierou. Skrze vieru a vierou robili toto a toto. A povedzme to takto. Namiesto ako viery skúsme dať slovo poslušnosťou. Poslušnosťou doniesol Abel Bohu väčšiu obeť než Kain. Poslušnosťou Noé postavil koráb, aby zachránil svoju rodinu. Poslušnosťou Abraham poslúchol Boha a išiel na iné miesto. Poslušnosťou Abraham obetoval Izáka. Poslušnosťou Mojžiš vyrastal. Poslušnosťou. Čiže nahraďme si poslušnosť za vieru. Nie je to o teológii. Nie je to o nejakom duševnom stave. Je to o poslušnosti. To je skutočná viera. A keď Biblia povie, že niekto uveril Bohu, boli tu skutky, ktoré nasledovali. Keď uveríš Bohu, ukážeš to skrze skutky. Uveriť Kristovi bolo vždy vyjavené skrze skutky ľudí, ktorí mu uverili. Ak tie skutky neboli, ak tie skutky s tým nesúhlasili, že by ukazovali vieru, tak to nebola viera. Je to jednoduché.
Ak tu neboli žiadne skutky, nie je žiadna viera. A úplne rovnako je to aj dnes. Ak tu nie sú skutky, žiadna poslušnosť, nie je tu žiadna viera. Viera o samote, len viera sama, odkiaľ to pochádza? A chcem hovoriť aj o tej fráze, len viera spasí. Len viera sama. Ak si vezmete, ja som to počul toľkokrát, o, ja verím, len viera sama, len Kristus sám, len viera sama. A tak sa pozrime na ten výraz len sama viera. Keď si vezmete Strongov slovník, alebo nejaký program eSword, je to biblický program počítači, a dáte vyhľadávať len viera sama, nájde vám jeden verš. Len jeden verš. Je to v liste Jakuba 2:24. Tu nájdete tú frázu len sama viera. A čo teda Biblia hovorí v tomto verši? Tak teda vidíte, že sa človek ospravedlňuje zo skutkov a nie samo z viery. A teda nie iba z viery. To je verš, kde nájdeme iba viera v Biblii. A tak vidíte, že človek je uznaný spravodlivým podľa toho, čo robí, a nie iba zo samotnej viery bez skutkov. Prečo? Pretože iba sama viera bez skutkov je mŕtva. Viera a skutky idú spolu. A my sa pozrieme na to v liste Jakuba o chvíľu. A chcem povedať, že iba viera sama, ak sa pozriete na ten výraz, iba viera sama, odkiaľ to pochádza? Pochádza to z časov reformácie s Martinom Lutherom. Martin Luther v roku 1517 vo Wittenburgu v cirkvi Nemecku 1. októbra prišiel s 95 tézami a išiel proti veľkým klamstvám, ktoré boli vnútri v katolíckej cirkvi. A to boli klamstvá v katolíckej cirkvi, voči ktorým išiel. A tak my potrebujeme o mnoho viac. Martin Luther o mnoho viac priniesol, ale prišiel s niektorými vecami voči klamstvám, ktoré boli v katolíckej cirkvi. A jedna vec bola, že sa dávali peniaze cirkvi ako odpustky. Išiel voči nejakým veciam, ako modlitbám ku svätým. Išiel proti relikviám, zvykom s relikviami, kde máte niečo ako kosti Jána Krstiteľa, alebo máte mlieko Márie, alebo klince, ktorými ukrižovali Ježiša. A to všetko by ti malo pomôcť pri tvojej spáse. On išiel proti tomu. A viete, že katolická cirkev má Máriu, ruženec, vyznanie hriechov kňazom. A nie je spása mimo katolíckej cirkvi ako inštitúcie. A všetko toto, tak tu máme katolickú cirkev, ktorá hovorí, že musíš toto všetko robiť. Kristus plus toto všetko. Potom išiel Luther proti tomu a povedal, nie,
to sú klamstvá. Je to len Kristus a len Kristus samotný, ktorý spasí. A nie je to Kristus plus niečo. Nie je to Kristus plus ruženec. Nie je to Kristus plus vyznanie katolickému kňazovi. Nie je to Kristus plus dávanie peňazí na odpustky. Nie je to Kristus plus modlitby k svätým. Luther išiel proti tomu. A ja súhlasím s tým. Samozrejme, s tým súhlasím. Každý by s tým mal súhlasiť. Pretože to nie je Kristus plus toto. Je to Kristus a len Kristus samotný. A je to len viera samotná v Krista, ktorý nás zachraňuje. A tak v kontexte, čo bolo povedané, ja súhlasím, že tá fráza len viera samotná je v poriadku. Ale teraz Satan je klamár. A on teraz zobral tú frázu len viera sama, úplne vložil do iného kontextu, kde ľudia hovoria, musíš robiť pokánie. A ľudia hovoria, nie. Je to len Kristus samotný a iba viera samotná. Nie, nepotrebuješ robiť pokánie. Nie, je to len viera samotná. Toto sú skutky pokánie. Alebo musíš byť pokrstený. Nie, iba viera sama. To sú skutky. To nie. Predstavte si toto, keď Ježiš kráčal na zemi a začal svoju službu a začal kázať, robte pokánie, lebo Božie kráľovstvo sa priblížilo. A vy by ste povedali, nie, ja verím v teba, iba v teba samotného, ja nepotrebujem robiť pokánie, lebo to sú skutky. Predstavte si to. Ježiš kráča okolo, káže, robte pokánie a vždy mu odpovedia, nie, to sú skutky, iba viera samotná. Alebo keď povedal, ten, kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený. Mu povedia, nie, žiaden krst. To sú skutky. Nie, je to len viera sama. No. A toto smutné je, že toto ľudia dnes veria a robia. A tak len, aby sme sa uistili, my neveríme v Krista plus niečo iné. My veríme, že viera v Krista a len v Krista tu je spása. Ale táto viera v Krista nie je osamotená, lebo my potrebujeme poslúchať Krista. A Ježiš nepovedal o ruženci, on nepovedal vyznávaj svoje hriechy kňazom, nepovedal dávaj peniaze katolíckej cirkvi, ale povedal rob pokánie. A preto robíš pokánie. Povedal, daj sa pokrstiť. A preto sa dávame pokrstiť. Povedal, musíš prijať Ducha Svätého. A preto prijímame Ducha Svätého. Všetko toto nie sú skutky. To nie je niečo, čo je pridané k evanjeliu. Ale je to súčasťou evanjelia. A tak to bolo, čo sa týka frázy, len viera samotná. Ale pozrime sa na toto, lebo Martin Luther bol zmetený trochu, čo sa týka viera versus skutky. Aj mnoho iných ľudí je zmetených. A v podstate Martin Luther chcel vyňať Jakubov list z Biblie. Ak sú tu veci, ktoré sú v Biblii, ktoré sa ti nepozdávajú, nemôžeš ich len tak vyhodiť. Čo čítame v knihe Zjavenia, že každý, kto odoberie z týchto slov alebo prída k týmto slovám, tak bude vyňatý z knihy života. Nemôžeš vybrať niečo z Biblie len tak a nemôžeš tam niečo pridať. Musíme tomu veriť celému, ako to je. Ale sú tu dva verše alebo viaceré verše, ktoré takmer vyzerajú, že hovoria proti sebe. A ak si vezmeme dva z nich,
Jeden je v liste Rimanom 4.2. Rimanom 4.2 sa hovorí, lebo ak bol Abraham ospravedlnený zo skutkov, má sa čím chváliť, ale nie u Boha. A v kontexte tohto listu sa vlastne hovorí, že Abraham nebol ospravedlnený zo skutkov. A toto je to, čo čítame, keď ideme do listu Rimanom 4. A tak list Rimanom 4 je veľmi jasný o tom, že Abraham nebol ospravedlnený zo skutkov. A to je počiarknuté s veľkým písmom. Abraham nebol ospravedlnený zo skutkov. Ale potom sa pozrieme na list Jakuba 2.21 a tu sa hovorí, či nebol Abraham, náš otec, ospravedlnený zo skutkov, donesúc obeťou svojho syna Izáka na oltár? A v kontexte sa tu hovorí, tá odpoveď je áno. Abraham, náš otec, bol ospravedlnený zo skutkov, keď doniesol ako obeť svojho syna Izáka na oltár. A tak na jednom mieste v liste Rimanom sa hovorí, že Abraham nebol ospravedlnený zo skutkov, ale v liste Jakuba 2 sa hovorí, že Abraham bol ospravedlnený zo skutkov. Ako tomu môžeme porozumieť? Čo je pravda? Oboje je pravdou. Nemôžeš nič pridať do Biblie, nemôžeš nič z toho vybrať. A Biblia si neprotirečí. Všetko je pravda. Len musíte čítať v celom kontexte. Stále kontext, kontext. Kontext listu Rimanom 4 je, že Abraham nebol ospravedlnený zo skutkov, ale podľa zákona. Skutkov zákona. Neboli to skutky zákona, ako aké jedlo má jesť, alebo čo môže piť, alebo ako sa môže obliekať, alebo aké sviatky, sabaty má dodržiavať. Nebol ospravedlnený zo skutkov zákona. Nebol ospravedlnený akoby vecami mimo Krista, ako vidíme v katolíckej cirkvi. Ale list Jakubov 2, kontext nehovorí o skutkoch zákona, ale hovorí o skutkoch viery alebo poslušnosti. Lebo či nebol Abraham, náš otec, ospravedlnený zo skutkov, keď dodržiaval sobotu, sabat, alebo keď, povedzme, sa modlil k svätým, alebo keď dával peniaze ako za odpustky. Nie, nie, nie. To sú skutky tela. On bol ospravedlnený zo skutkov, keď ponúkol svojho syna na oltár. Prečo? Pretože to je to, čo Boh mu povedal, že má urobiť. A keď ho poslúchol, Boh povedal, teraz viem, že máš bázeň predo mnou. Teraz viem, že sa ma bojíš. Teraz viem, že si uveril. Teraz viem, že máš vieru. A tá poslušnosť dokonala jeho vieru. A tak skutočne to ide dole až ku vzťahu, kde my poslúchame nášho pána Ježiša Krista. Malo by to byť tak jednoduché.
lebo keď ho neposluchneme, povie nám, prečo mi hovoríte, pane, pane, keď nerobíte, čo hovorím. A tak sú tu skutky, ktoré nasledujú alebo pochádzajú z našej viery, ale nie sú to skutky, akože by sme potrebovali poslúchať zákon Mojžišov, alebo že by sme potrebovali poslúchať zákon človeka alebo tradícii človeka. Nie, sú to skutky poslušnosti, kde poslúchame Krista. My veríme v Krista a tak my ho poslúchame. Keď Kristus povedal, rob pokánie, tak veríme tomu a tak robíme pokánie. Keď povedal, daj sa pokrstiť, my mu veríme a tak sa dávame pokrstiť. Keď povedal, musíš sa znovu zrodiť z vody a z ducha a že potrebuješ Ducha Svätého, my mu veríme a tak prijímame Ducha Svätého. Prečo? Pretože veríme a tak žijeme v poslušnosti voči nemu. A prečo sme mu poslušní? Pretože veríme v neho. Máme vieru v Krista. A to nehovorí, že sme ospravedlnení zo skutkov samotných, pretože viera a skutky sú spolu. Skutky sú to, čo doplňa alebo dokonáva našu vieru. A vždy je to o kontexte textu v Biblii, ktorý čítame. Keď čítame o skutkoch, pozrite sa, aký je kontext, či to je, sú to skutky zákona, alebo či sú to skutky viery. Na niektorých miestach to prekladajú ako poslušnosť na miesto skutkov a to je lepšie. A tak poďme sa pozrieť na list Jakubov 2, kde čítame, že viera bez skutkov je mŕtva. A my nehovoríme o skutkoch zákona, nehovoríme o skutkoch katolíckej cirkvi, my hovoríme o poslušnosti. Čo to prospeje, moji bratia, keď niekto hovorí, že má vieru a nemá skutkov? Či ho azda tá viera môže spasiť? A spôsob, akým je to napísané, odpoveď je nie. Ak niekto hovorí, že má vieru a nemá skutky, taká viera ho nemôže spasiť. A potom prichádza s príkladom, a keby brat alebo sestra boli nahý a nemali by denného pokrmu, a keby im niekto z vás povedal, idte v pokoji, zohrejte sa a najedzte sa, ale keby ste im nedali toho, čo je potrebné pre telo, čo to osoží? Úplne rovnako tak aj viera, keď sama nemá skutkov, keď je viera sama, bez skutkov, keď nie je dokonaná skutkami, tak potom je mŕtva sama v sebe. A toto je to, čo to je viera sama. Len viera sama, to grécke chápanie je len filozofia, meditácia, len niečo v tvojej mysli. Tá viera sama, ak tu nie je dokonaná skutkami, životom, poslušnosťou, potom je mŕtva. Nie je to biblická viera. Nie je to to, čo my voláme vierou. Ale niekto by povedal, ale ty máš vieru a ja mám skutky. A dnes by povedal, no dobre, ukáž mi svoju vieru bez skutkov a ja ti ukážem svoju vieru zo svojich skutkov. A tá
osoba má veľmi veľkú vieru. Nie, nemá. Má, áno, má. Tí sú veľmi silno veriaci. Ale nie v Krista. Ja neviem, čo veria, ale ich život ukazuje, že neveria. Prečo? Pretože ich skutky to ukazujú. Áno, ale ty, Torben, ty máš skutky. Aj iní ľudia majú skutky, ale ja mám vieru. Dobre, ukáž mi tvoju vieru bez skutkov. A ty môžeš vidieť moju vieru skrze moje skutky. Toto je to, čo Jakub hovorí. A on bol proti takému zvodu. A pokračuje. Ty, že veríš, že je jeden Boh? Ty veríš v Krista? Dobre robíš. Aj démoni veria a trasú sa. Ty veríš v Krista? Ty veríš v Boha? Ty veríš v Neho? Dobre. Na tom nezáleží. Dokonca aj démoni veria. Dokonca aj démoni veria, že Ježiš zomrel, bol pochovaný a tretieho dňa vstal z mŕtvych. Aj oni veria v kríž. Ale to ich nezachraňuje, to ich nespasí. Prečo? Pretože nerobili pokánie. Neposlúchali Krista. A pokračuje. O, ty prázdny človeče. Chceš vedieť, že viera bez skutkov je mŕtva? A potom pokračuje. Či nebol Abraham, náš otec, ospravedlnený zo skutkov, keď doniesol obeť svojho syna Izáka na oltár? Nebol náš otec Abraham ospravedlnený, považovaný za spravodlivého, keď obetoval, keď poslúchol, keď urobil to, čo mu bolo prikázané, tak bol považovaný za spravodlivého. A čo mu bolo povedané? Aby išiel a obetoval svojho Izáka na oltári. Toto Boh tebe nehovorí, ani mne. Hovorí, aby si robil pokánie. Ako Ježiš povedal. Daj sa pokrstiť. My všetci potrebujeme poslúchať Ježiša. A potom je verš 22, ktorý to celé počiarkne. List Jakubov 2.22. Tedy vidíš, že jeho viera a jeho skutky spolupracovali spolu a jeho viera bola dokonaná tým, čo robil. A to je, čo to je. Naša viera a skutky spolupracujú. A naša viera je dokonaná tým, čomu veríme. Nie, nie. Tým, čo robíme. Naša viera nie je dokonaná tým, čomu veríme. Akoby nie je to dokonané tým, čo my máme v hlave, čo si myslíme, ale tým, čo robíme. A potom pokračuje. A takto sa naplnilo písmo, ktoré hovorí, Abraham uveril Bohu a to sa mu počítalo za spravodlivosť a bol nazvaný priateľom Božím. A teda písmo bolo naplnené. Abraham uveril Bohu
a to sa mu počítalo za spravodlivosť. Kedy to bolo naplnené? Keď jeho viera a skutky spolupracovali. A išiel obetovať svojho syna Izáka na oltár. Keď tieto dve veci boli spolu, jeho viera bola dokonaná a toto sa naplnilo, že Abraham uveril Bohu. A to sa mu počítalo za spravodlivosť. Tak teda vidíte, že sa človek ospravedlňuje zo skutkov a nie iba samo z viery, samotnej viery. Jeden z takých najväčších omylov v cirkvách vo svete dnes je, že sa káže iba samotná viera. A my máme grécke zmýšľanie a chápanie toho, čo iba sama viera znamená. Čo viera je. A ja som bol kritizovaný od toľkých ľudí, ktorí hovorili, že ja kážem iba skutky. Ja kážem iba skutky. Sú to samé skutky. A nie je to viera v Krista, ktorá spasí iba sama. A ja verím, že viera v Krista spasí. Áno, ale nie je to len samotná viera v Krista. Ale ja verím v samotnú vieru v Krista. Ja nekážem vieru v Krista plus klamstva katolíckej cirkvi, alebo vieru v Krista plus, že sa musíš obliekať istým spôsobom, alebo že potrebuješ jesť isté jedlo. Nie. Je to viera v Krista, iba v Krista samotného. Tak to je. S biblickým chápaním toho, že viera v Krista je poslušnosť voči Kristovi. Nepotrebujeme poslúchať človeka, potrebujeme poslúchať iba Krista. A tak keď Ježiš povedal, rob pokánie, tak robíme pokánie. Keď Ježiš povedal, vezmi svoj kríž a nasleduj ma, berieme svoj kríž každý deň a nasledujeme ho a robíme učeníkov. A prečo robíme učeníkov? Lebo iba v Kristovi, Kristovi samotnom je spása. A tak v liste Jakubovom 2 pokračuje, lebo ako je telo bez ducha mŕtve, tak i viera bez skutkov je mŕtva. Toto video je aj pre všetkých z vás, ktorí prídu a tak veľmi necelkom dobre porozumejú, čo viera je a používajú to voči tým, ktorí kážu skutočné evanjelium, celú vieru v Ježiša Krista. A ja viem, že keď začnem hovoriť o pokání v ďalšom videu, budú tu mnohí, ktorí povedia, o, nie, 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 krst, a obzvlášť krst. Ľudia ma napadajú za uvičovanie o krste. A ja robím len to, čo Biblia hovorí. A ukážte mi, ak sa mýlim. Ak sa mýlim, ukážte mi to ale z Biblie. A je to celé viera v Krista. Je to súčasťou. A tak opäť, keď napríklad v liste Galackým v 2. kapitole, kde varuje Pavol, viete, že človek sa neospravedlňuje zo skutkov. Je to tam napísané, zo skutkov zákona, ale skrze vieru Ježiša Krista. A tak Galackým 2 nehovorí, že sa človek neospravedlňuje zo skutkov poslušnosti voči Kristovi, ale skrze vieru v Krista. Ale nie, on tu hovorí o skutkoch zákona. Vždy musíte to čítať tak, ako to je. Ale mnoho ľudí číta opak. Oni čítajú Galackým 2.16, ale vedia, že sa človek neospravedlňuje zo skutkov,
A potom namiesto zo skutkov zákona, oni si povedia, skutky ako pokánie sú skutky, krst sú skutky, všetko ostatné sú skutky. A potom povedia, o, tak my sme ospravedlnení iba skrze vieru v Ježiša Krista. A to preto, že majú to grécke zmýšľanie toho, čo je viera. A tak toto nie je. Pavol v Galackým, keď varuje proti skutkom, hovorí, hlúpi Galatania, kto vám počaroval? Keď varuje proti skutkom, varuje proti takým skutkom, podobne ako Luther varoval proti klamstvám v katolíckej cirkvi, proti skutkom človeka, ako boli skutky zákona. On tu nehovorí o poslušnosti voči Kristovi. On nehovorí o pokání. To nie je varovanie proti tomu, že máme chodiť, uzdravovať a kázať evanjelium. To nie je varovanie proti poslušnosti. To nie je varovanie proti krstom. Pretože v rovnakej v kapitole 3 hovorí, že keď sme boli pokrstení, tak sme si obliekli Krista. A tak si to prečítame. Ja som celkom zabudol, ako sa presne sa to tam píše. Takže Galatianom 3:26. Lebo všetci sme synmi Božími skrze vieru v Kristu Ježišovi. Ale ďalší verš. Lebo všetci, ktorí ste pokrstení v Krista, Krista ste si obliekli. To je, čo tam je napísané. A tak on v druhej kapitole nevaruje proti krstu, keď neskôr v tretej kapitole povie, vy všetci, ktorí ste boli pokrstení v Krista, Krista ste si obliekli. Môžete vidieť, aké hlúpe to je, keď niektorí ľudia takto čítajú písmo? My sa potrebujeme vrátiť k celému evanjeliu. A pokračujme s vierou. Čo to znamená veriť v Ježiša Krista? Veriť v Ježiša Krista znamená poslúchať Ježiša Krista. To viete, povedal som to. Ale je tu viac. Mať vieru v Ježiša je veriť nielen v Neho ako v osobu, ktorý tu raz žil, tu na zemi, ale veriť v Jeho slova. Keď povieme, potrebuješ veriť v Krista, pretože on nekráča teraz na zemi, on odišiel pred mnohými rokmi. Viera je teraz, ja potrebujem veriť v Krista. Ja potrebujem veriť, že raz tu niekedy chodil na zemi, že raz žil, že zomrel, bol pochovaný, že znovu vstal z mŕtvych a išiel do neba. A my potrebujeme veriť tomuto, ale potrebuješ veriť jeho slovám, čo povedal. Potrebuješ veriť, čo hovorí. Potrebuješ to aj poslúchať, čo hovorí. Napríklad, ja teraz tu sedím a vy ma vidíte. Vy teraz všetci viete, že som skutočný. Viete, že som skutočný, môžete ma vidieť. Mám telo. Niektorí ma poznajú, niektorí sa ma dotkli v živote, nie len cez video. Viete, že som skutočný. Ak ja mám niečo tu a poviem, hej, toto vyzerá ako voda a je to jed, je jedovatá. Ak sa napiješ tohto, zomrieš. Ak by si sa napil toho, tak zomrieš. Nepí to. A ak by si to potom zobral a napil sa z toho,
tak neveríš tomu, čo som povedal. Prečo? Pretože ak veríš v to, čo som povedal, že ak sa napiješ tejto jedovatej vody, že zomrieš, tak by si sa toho nenapil. Pokiaľ samozrejme by si nechcel zomrieť. Ale ak by som povedal, toto je jedovaté, ak sa toho napiješ, zomrieš, ak by si veril vo mňa, tak by si sa toho nenapil. Ak to, že veríš vo mňa, nie je to, že som skutočný. Ty vieš, že som skutočný. Môžeš ma vidieť. Ja som tu. Ale veriť v Torbena nie je, že veriť vo mňa ako v osobu, že som tu, ale že veríš mojim slovám. A tie slova, tá viera v moje slova, ukážeš to svojimi skutkami. A keď Ježiš kráčal tu na zemi, on kázal evanjelium kráľovstva. A tí, ktorí uverili v Neho, neuverili, že On je skutočná osoba, ktorá kráča na zemi. Prečo? Pretože oni to videli, oni ho videli, že je. Ale veriť Krista bolo veriť v to, čo hovoril. V to, čo kázal. A ukázali to, že verili v Neho, v to, čo kázal, len skrze skutky, ich skutky. A tak keď Ježiš povedal, robte pokánie a znovu zrote sa z vody a z ducha, potrebujete robiť pokánie, potrebujete byť pokrstení vo vode, potrebujete prijať Ducha Svätého. Budeme o tom hovoriť neskôr. Keď Ježiš toto kázal, napríklad, niektorí ľudia to počuli a potom možno odišli odtiaľ a povedali si, to bolo dosť radikálne. Ježiš povedal, vezmi svoj kríž a nasleduj ma. Ten, kto sa vzdá svojho života, kto položí svoj život za mňa. To boli dosť radikálne slova. A potom niekto príde a povie a hovorí, čo by som mal robiť, aby som bol spasený? Hej, ty potrebuješ veriť v Ježiša. Ó, veriť v to, čo povedal. Rob pokánie. Veriť v tomu, že máme robiť pokánie. Buď pokrstený. Áno, veriť v to, že potrebujeme byť pokrstený. Áno, veriť, že potrebujeme prijať Ducha Svätého, že potrebujeme zomrieť samému sebe, že potrebujeme zobrať svoj kríž. Áno, potrebuješ, že máš ísť a robiť učeníkov. Áno. Veriť v Ježiša bolo veriť v jeho odkaz, v jeho slova, v to, čo on kázal. A nie len v neho ako osobu, ktorá existuje. My sme to úplne prevrátili, nepochopili, pretože teraz je 2000 rokov potom. A ja som stretol mnoho ľudí, ktorí... Veríte v Krista? Áno, verím. Nie, neveríte. Áno, ja verím v Krista. Nie, neveríte. Áno, ja verím. Nie, pretože žiješ hriechu. Nerobil si pokánie, nebol si pokrstený, nerobíš učeníkov. Ty neveríš v Neho. Nie, ja verím, že Ježiš je skutočný a že raz kráčal tu na zemi. Aha, takže ty veríš v to. Ale táto viera ťa nespasí. Ak by takáto viera ťa spasila, každá osoba, ktorá žila v tom čase na zemi, keď Ježiš bol na zemi, by bola spasená. Prečo? Pretože všetci verili, že Ježiš je skutočný, keď ho videli, že kráča na zemi. Oni ho videli. A tak, keď Biblia hovorí, že uveriť v Krista, to nie je len uveriť v Neho ako osobu, ale veriť Jeho slovám, čo On kázal. A môžeme vidieť príklad v Jánovi 8.30. Keď to hovoril, mnohí uverili
v Neho. Keď hovoril, mnohí uverili v Neho. Čomu uverili, že bol skutočný? Nie, oni vedeli, že je skutočný, že kráčal na zemi. Oni to vedeli, že kráčal na zemi. Oni ho mohli vidieť. Oni verili v slovám, ktoré hovoril. A Ježiš povedal týmto Židom, ktorí mu uverili, keď vy zostanete v mojom slove, v pravde ste mojimi učeníkmi a poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Ak zostanete v mojom slove, ste mojimi učeníkmi, keď budete pokračovať v poslušnosti môjmu slovu, ste mojimi učeníkmi. Toto Ježiš hovoril. Toto, čo dnes máme, sú Ježišové slova. Nemôžeme veriť Ježišovi bez viery v to, čo povedal. Nemôžeme veriť Ježiša bez poslušnosti tomu, čo povedal. Tak toto je. Poslúchať Ježiša je poslúchať to, čo hovoril. A poďme si pozrieť príklad toho, ako jeden muž mi napísal ku videu, ktoré som urobil ako úvodné video. A ako to vlastne všetko nepochopil. A jedna z vecí, ktoré povedal, bolo, hej, starý zákon bol stále v platnosti, keď Ján a Ježiš kázali o pokání. Ale keď Peter kázal o pokání, to bolo v inom kontexte, ako neverí v toho, že Ježiš bol Mesiáš. A tak vlastne sa snažil povedať, že hej, hej, my by sme nemali robiť pokánie, lebo to bol starý zákon, ale keď Peter kázal, to bolo iné. Tak, a tak by sme nemali robiť pokánie. A potom dal aj nejaký príklad. Hovoril, že keď Pavol hovoril k žalárnikovi, tak povedal, uver a potom budeš spasený. A tak Pavol veľakrát hovoril, uver a nepovedal, rob pokánie. A takto ľudia niekedy čítajú Bibliu. Zoberú jeden verš, zamerajú sa na ten jeden verš, namiesto, aby čítali celý kontext. My potrebujeme všetko poznať v celom kontexte. Áno, potrebuješ veriť v Ježiša Krista, aby si bol spasený. Ja v to verím. Ale veriť v Ježiša Krista znamená veriť v to, čo povedal. A on hovoril, rob pokánie. A tak, ak veríš v Krista, potrebuješ robiť pokánie. Keď veríš v Krista, potrebuješ sa dať pokrstiť. To všetko je pod tým, čo znamená veriť v Ježiša Krista. A poďme si pozrieť skutky apoštolov 16, kde čítame o žalárníkovi, o Silasovi a Pavlovi. A čítame, že žalárnik povedal, pánovia, čo mám činiť, aby som bol spasený? A oni povedali, uver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený, ty aj tvoj dom. A tak on sa opýtal, čo mám urobiť, aby som bol spasený? A odpoveď bola, uver v Pána Ježiša Krista. Amen. Torben, čo by mal človek urobiť, aby bol spasený? Musí uveriť v Ježiša. Ale ty hovoríš o pokání, o krste, o Duchu Svetom. Áno. Áno. Ale potrebujú ľudia uveriť v Ježiša? Alebo tiež potrebujú urobiť aj
pokánie, alebo tiež potrebujú robiť aj krst, alebo aj prijať Ducha Svätého. Oni potrebujú uveriť v Ježiša. A Ježiš povedal, rob pokánie. Takže ak veríš v Neho, robíš pokánie. Veriť v Ježiša znamená veriť to, čo Ježiš povedal. Ale je smutné, keď sa zastavíme tu, ako ten chlapec, ktorý napísal na Facebooku, a teda na YouTube. Pretože to, čo tu čítame, hovoria, že povedali, uver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený. A ďalšie slova vo veršoch skutky 16:32 pokračujú. A oni mu hovorili slovo Pánovo. A tak najskôr povedali, uver v Pána Ježiša Krista a ty a tvoj dom budete spasení. A hneď ďalší verš píše, a hovorili mu slovo Pánovo. Jemu aj všetkým, ktorí boli v jeho dome. A čo sa stalo? Potom hneď boli pokrstení v tú istú nočnú hodinu. Nečítate tu, že robili pokánie, ale samozrejme, že robili pokánie, lebo hovorili mu slovo Pána Ježiša Krista. A je prvé slovo, čo Ježiš povedal, bolo rob pokánie. Uver a buď pokrstený. A samozrejme, že robili pokánie, lebo by neboli pokrstení bez pokánia. Možno dnes by sa tak stalo niekde, ale nie v tom čase. A tak tu vidíme, áno, on povedal, uver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený, ale potom si potrebuješ sadnúť s ľuďmi a ukázať ľuďom, čo Ježiš kázal. Pretože ako môžeš uveriť v Ježiša Krista, ak si nepočul o tom? Ako môžeš uveriť v jeho slova, ak nevieš, čo povedal? A tak odpoveď na to, čo mám urobiť, aby som bol spasený, potrebuješ uveriť v Ježiša Krista a potom budeš spasený. To je správne. A potom si sadneme s ľuďmi a ukážeme, čo Ježiš povedal, čomu oni potom potrebujú uveriť a prijať to. A potom kvôli tomu, že tomu uveria v jeho slova, urobia, čo povedal. A potom budú spasení. Potrebujú robiť pokánie, byť pokrstení, ako ten žalárnik uprostred noci. A tak dúfam, že ste pochopili, čo viera je. Že viera je viac než len vecou mysle, že viera sú skutky. A nechceme raz jedného dňa stáť a počuť tie slova od Ježiša, ktoré čítame v Lukášovi 6:46. Prečo ma voláte Pane, Pane, keď nerobíte, čo hovorím? A to, čo tu Ježiš hovorí, je aj to, že to nie je len o vyznaní. Niektorí ľudia veria, že ak len vyznáš, že Ježiš je Pán, ak uveríš a vyznáš, že Ježiš je Pán, že budeš spasený. Ja súhlasím s týmto výrokom, ale tá viera a to vyznanie by malo viesť k niečomu viac, k poslušnosti. Inak je to zbytočné. Ak vyznáš Ježiša ako Pána a nerobíš, čo hovorí, potom ti povie toto. Keď hovorí, prečo mi hovoríte Pane, Pane, a nerobíte, čo hovorím, potom pokračuje, každý, kto prichádza ku mne a čuje moje slova a činí ich,
Je ako muž, ktorý stavá dom na skale. Ale každý, kto prichádza ku mne a nerobí podľa toho, čo hovorím, nie je ako ten človek, ktorý stavá dom na skale, ale stavia na piesku. A keď príde voda, tak zvalí ten dom. A tak viete to podobenstvo o tom mužovi, ktorý stavia dom na piesku a o tom, čo stáva na skale. Aký je rozdiel medzi týmito dvoma ľuďmi? Jeden stavia na skale a jeden na piesku. Obidvaja počujú to slovo, ale len jeden poslúcha to slovo. Ak chcete stavať váš dom na dobrom základe, na Kristovi, ako skale, to nestačí len počuť jeho slova. Potrebujete pretaviť to do skutkov. Potrebujete poslúchať jeho slovo. Ako to čítame v Lukášovi 6. Môžete si to aj sami prečítať. 6:46 až 49. No tak otázka. Môžeš uveriť v Krista bez pokánia zo svojich hriechov? Nie. Lebo Ježiš povedal, rob pokánie. Ak veríš, že on skutočne raz bol nejaká osoba, ktorá žila, ale to nie je tá viera, ktorá spasí. Nie. A môžeš veriť v Ježiša Krista bez toho, že si pokrstený? Nie. Lebo Ježiš povedal, ten, kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený. Ak veríš v Neho, potom robíš pokánie a dáš sa pokrstiť. Prečo? Lebo to povedal. Áno, samozrejme. Ak máme málo času, môžeš dať vieru v Boha bez čítania o tom, čo povedal Ježiš, ale hneď, keď to čítaš, tak to posluchneš. Prečo? Pretože máš vieru v Krista. A tak uveriť v Neho znamená poslúchať vo všetkom, čo povedal. Nie len choď a káž evanjelium, ale aj v tom, čo povedal, poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení a ja vám dám odpočinutie. Poďte ku mne, vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno je ľahké. Musíme veriť aj tomuto. To skutočne ide až k skutočnému vzťahu. A či ja verím vo vieru plus skutky podľa zákona? Nie. Samozrejme, že nie. A či verím vo vieru iba samotnú? Ja verím, že viera samotná je mŕtva. Takto to Biblia hovorí. Viera samotná je mŕtva. Nie je to biblická viera, ktorá spasí. Viera je dokonaná skrze tvoju poslušnosť. A pamätajte na to, Satan je klamár a tieto klamstvá sa dostali do našich cirkví. A chcem tu teraz ukončiť a chcem povedať, sledujte ma aj na budúce, kde budem hovoriť o pokáni. Bude to veľmi zaujímavé. A zdieľajte to s ostatnými ľuďmi a poďme zápasiť za evanjelium. Nech vás Boh žehná. Ahojte.